Čo chceš? Chcem ísť domov. Už ťa nemôžem ani cítiť. Chod si za tými svojimi ožrami a kurvami. Je to aj môj dom. Už nie. Ak sa pokúsiš sem vstúpiť, zavolám políciu a poviem im, že si ma zmlátil a znásilnil. A ty vieš veľmi dobre, že ja to urobím. Už som z tej diaľi na dobro ospalý. V parku si na dno líham, kde sme spolu snívali. Aké to bolo ľahké s tebou umlčať Boha. Také je teraz ťažké Slávka? nájsť sám seba. To je život. Ty to poriadne rozbav na plné gule. Zmena je život. Začni konečne žiť. Kde si? Počuješ? Kde si? Ja ťa potrebujem! Prídi za mnou. Obyčajná kurva! Že si spadni a vypadni z môjho života a z môjho bytu. A už sa sem nikdy nevrácaj, ty hajzel! Vy ste nám ublížili chorým systémom. Sami neviete, na čo ste žili pred so zákonom. Môžete rozkazovať moderným otrokom. My zostaneme